Niektoré chodníky sú rozbité, čo som si všimla. To určite. Ktoré napríklad? Čo ja viem, ako chodíme napríklad aj popri nás, ako sa ideme na sídlisko, tak tam som si všimla, ale inak je to celkom v pohode v Žarnovici. Nič by som tu zatiaľ nemenila. Chodníky napríklad, čo sa týka, strašne sú v dezolátnom stave, ale veľa chodníkov. Ono sa to len pláta, ono to tak škaredo vyzerá. To je. Tak ja som zase na sídlisku bývam, tak tam je to ako niekde až vonovky to tvorí. No a tak celkové sú tie chodníky špatné. No. Ale napríklad tak, keď som mala menšie deti, chodila som s kočikom, tak väčšinou to, že boli bezbariérové prechody cez chodníky. Že som stále musela ten kočik akože niekam teperiť, cez schody, cez obrubníky vysoké. Že síce napríklad, keď je chodník, tak spravili vjazd do domu bezbariérový, ale napríklad túto konkrétne dolu, už pri prechode nie je bezbariérový ten vstup na chodník. Chodníky. Chodníky ma určite trápia, lebo zle zase po nich chodí kočikom. A kde najviac sa vám zdá, že sa zle chodí? Na sídlisku. Tu určite. Viete, čo ja to beriem normálne tak, ako je. Ja nemám možnosť niečo rozhadzovať, niečo kritizovať, niečo, ja neviem, páči sa mi, keď sa urobí niečo pekné, hej. No a keď sa neurobí, no tak pozerám na to, že asi nemajú na to peniaze, na chodníky napríklad, alebo takým spôsobom nejakým. Tak to treba rozdeliť. Jedny sú vlastne nemestičné akcie a jedna taká rutina, údržba, prevádzka, to, o čom hovorím, že aby sme aj nehnuteľnosti také vlastne, ktoré sa dajú dobre prevádzkovať, nie teda veľmi nákladne na to, čo potrebujeme robiť. Takže čo sa týka tej prevádzky a údržby, my máme zhruba naplánovaných za 200 000 opravy cca v rozpočte s tým, že tento rok my vlastne robíme úplne inak to zadanie, aj pôjde iné zadanie do verejného obstarávania, že máme nejaký sumár objektov, ktoré by mali byť predmetom opravy a údržby. A máme balík a uchádzači nech za tento balík nám toho spravia čo najviac. Pretože tých požiadavek tam máme veľmi veľa. Aby sme potom nemuseli nejak dodatočne zaraďovať, oni sa vyradia už len tým, že nebudú finančne kryté. To znamená, že oni nám, najúspešnejší uchádzač bude ten, ktorý za ten balík, ktorý na to máme v rozpočte, nám toho čo najviac spraví. Takže toto je. No ale vy si neukážete, že tento je najviac poškodený, tento by. My sme si už ukázali, ktoré sú najviac poškodené. To znamená, že všetky investície opravy, ktoré majú byť tu v centre, lebo tu všetci to užívajú, hej. Pretože poviem príklad, to je jednoduchý prístup, keď cesta 512 tu v centre má za 24 hodín 7000 obyvateľov, to je tá, čo ide smerom na Veľké pole a na Partizánske, tak na Brode už má len 2000. Takže vždy v tom centre, kde je najviac užívateľov, tie by mali byť prioritné, lebo najviac to využíva aj podľa záťaže tých jednotlivých verejných priestranstv. Takže tie v centre budú určite zrealizované a tam sú zaradené, ja neviem, oprava, rigola, ten priestor pri cirkevnej škole, lebo tie parkoviská nejak tam nám nevyšli, potrebujeme ten priestor z kultúrny oproti materskej škole, to znamená tá, potom hneď cesta vedľa, ktorá na to nadväzuje od kultúrneho domu, tá je tam prioritne zaradená, pretože máme tam zle vyspado, ani stojí nám tam voda, nemáme ten systém vyriešený, takže budeme musieť spustiť zberače kanalizačné a z frezov ten povrch upraviť. Potom chodníky tam boli nejaké zaradené do toho, presne už teraz si nepamätám, ja neviem, tu ako sú jednosmerky, tam stoja nejaké vody po pravej strane, ako sú obchody, domáce petrovy a podobne, tam budeme potrebovať nejaké odvodnenie. To znamená, že my tam máme zhruba okolo nejakých 27-28 miest, ktoré chceme opraviť, končiac niekde
ja neviem čo, nespevnenou cestou od záhradom smerom do Gaškov na Hornom Pozámčí, to aj neviete, kde to je. Takže takto to máme zaradené a podľa toho sú tie priority. To znamená, že tieto potrebujeme prioritne vyriešiť, čo sú v centre a pôjdeme do okrajových častí. Samozrejme, niekde napríklad máme ešte taký úsek cesty, kde doteraz nebola vyasfaltovaná, pri tom podlože bolo spravené, ale to je možno len 20-30 metrov vyasfaltovania nejakého asfaltového povrchu. Takže takto sú stanovené priority. Tam, kde je najväčšia potreba a tie problémy súvisia, ja neviem, s funkčnosťou toho územia, poviem, rozmýšľam, čo ja viem teraz, železničná stanica, vidíte, musíme tam riešiť vpuste, povrchovú vodu, odkanalizovanie, keď odbáčate, stále to tam máme, včetne odkanalizovanie, musíme to vyriešiť nejakým spôsobom. Takže ulica železničná napríklad je celá zaradená, keď sa na ňu pozriete, lebo tam máme ten nemenovaný hospodársky subjekt alebo podnik, ktorý dnes používa prevažne teda ťažkú dopravu a 40-tonové kolosy tam jazdia, pravidelná linka. No, ale hovoríte o rekonštrukcie celej cesty? Celej cesty. Len chodníkom? Celej cesty napríklad. Aj s chodníkom? Aj s chodníkom. Takže nech nám tam dajú nejaké technické riešenie na vyriešenie toho stavu, ktorý tam je. Lebo ten chodník napríklad nie je až tak zle na tom, ale napríklad tie vpusty sú celé vyjazde. No keď sa vyhýbajú a stoja tam nebodaj zamestnanci odštepného závodu, tak oni sa vyhýbajú tak, že ten, ktorý ide sem, tak ide o tie autá ďalej a ten už nejde vo svojom jazdnom pruhu, ale rovno ide odkanalizovaným úžlabím a prejde ešte aj cez tie šachty. Takže keď sa tam pôjdete pozrieť, tak môžete vidieť, ako je to krásne vyriešené. Takže zrejme tam budeme musieť spraviť aj nejakú úpravu dopravného značenia. Určite to nebude vítané s radosťou niektorými, ktorí ako zatiaľ tam parkujú tak, že to spôsobuje skutočne túto situáciu, že tie veľké autá jazdia časťou chodníka, dokonca ešte aj tým odvodňovacím úžlabím. Ale budeme to musieť riešiť, pretože ten obyčajný užívateľ za to nemôže, tak aby tam nelietal ako po zemiakovom poli, aby sa cítil ako na miestnej komunikácii o vlastníctve mesta. Takže máme tam viacej vecí v tej údržbe. Uvidím, presne si teraz nepamätám, ale hovorím, je tam zhruba asi nejakých 27 alebo koľko objektov, ktoré by mali byť navrhnuté a víťazný uchádzač by vlastne mal byť ten, ktorý by čo najviac za tieto peniaze z týchto našich predstav zrealizoval. Zaujíma ma chodník nezrealizovaný na Partizánskej ulici smerom teda no. K tým závodom. Ako s tým stojíte? No, tak teraz momentálne, že firmy prišli na to, dokonca aj na odporúčanie statika, ako tam máme vybudovať strašne, neviem, hrozný nejaký múr, kde teda zase správca cesty, ako to máme zapažiť a je tam kritických asi 45 metrov, kde po posledných prieskumoch geologické podložia, čo si vyžiadal správca cesty a vlastník cesty. To je Banskobystrická regionálna správa ciest, lebo tá cesta ako taká, stavba je ich. A my by sme mali odkopať z tej stavby ten odvodňovací breh a v hĺbke, kde to bolo navrhované, tak oni povedali jednoducho, že žiadajú si doklad alebo teda nález alebo správu o hydrogeologickú nejakú z toho geologického prieskumu toho podložia, aby mohli oni odsúhlasiť, ako nám dovolia odkopať tú zem, ako zapažiť, aby sa to nezvalilo, pokiaľ to bude odkopané. No, proste, aby som to skrátil, že teraz správca na to má právo zo zákona, lebo my by sme zasahovali do jeho stavby. V stavebnom konaní si on dal súhlas, ale v stavebnom konaní hneď povedal, že pred realizáciou chce technologický postup, ako sa to bude realizovať. No a prišli s tým, že keď to chcete takto, lebo my sme tam mali navrhnuté aj projektantom, aj statikom nejaké riešie, keď to chcete takto, tak my máme za to, že keď nie je spravené geologické podložie toho spodku,
Tak my nie sme presvedčení, že toto je tu dostatočné riešenie, aby nebola poškodená naša stavba. No a teraz sa teda vyžiadali nejaké nové podlože, nejaké nové vrty. Statik zase už sa úplne inak k tomu postavil, keď zbadal, že to podlože nejako ináč vychádza, takže zase nám spravil iný statický posudok na iné riešenie. No a teraz z pôvodných, ja neviem, 180 tisíc, čo sme rozpočtovali, ako sme aj súťažili stavbu, teda aj z DPH, 150 tisíc bez DPH, tak sme teraz zistili, že dodatok zmluve na základe nových skutočností by mal byť v objeme cez 200 tisíc. No to som sa skoro zrútil. Ešte. Ešte k tomu, takže ako áno, takže zhruba plus minus autobus. Toto riešenie by malo byť za 400 tisíc, tak to som povedal, že jednoducho my odstúpime od takéhoto riešenia, hľadáme iné riešenie, ja som zvedavý, že čo možno ľudia z praxe, s ktorými znovu teraz komunikujeme, že by sme pripravili iné riešenie, kde by sa nepripravoval nejaký monolit obrovský ako ten oporný múr a strašne drahé páženie, pretože tie páženia hĺbkové sú najdrahšie a sú finančným zabijákom všetkých veľkých stavieb, včetne obchodných centier, pretože čo sme monitorovali firmy, ktoré sa vyvoľne zaoberajú pážením, tak to sú neskutočné tarify a sumy, tak sme povedali, toto ako musíme nejakým iným spôsobom vyriešiť, tak hľadáme teraz iné technologické riešenie, dúfam, že sa k nemu dopracujeme, ale moja podmienka je, aby sme to zrealizovali v tomto roku. Takže ja stále na tom trvám a budem robiť všetko preto, aby tento rok sme postavili chodník, lebo tým ľuďom to bude úplne jedno, či tam bude 5-metrový nejaký oporný múr, kde teraz napadli, že vôbec nie je technologicky vyriešené, či by sa nezačal odkladať celý, síce bude obrovský a hlboký a padne celý aj s chodníkom, teraz to teda napadli aj správcovia cesty, že teda to kotvenie im tam chýba, no takže to dodatočne vymyslia s tým drahým pážením, keď už také drahé páženie tam je, tak ten múr zapážia k tomu páženiu, no. Proste uchytia zase nejaké peniaze naviac, tak hľadám iné riešenie. Zatiaľ sa nám javí také celkom priateľné riešenie, s ktorým my by sme aj pri pripomienkovaní nejakých názorov takej odbornej verejnosti firiem, ktoré realizovali veľké takéto objekty, lebo zákon to pripúšťa, novela zákona, že my môžeme konzultovať aj s firmami, ktoré sú odborne spôsobené a majú skúsenosti, bez toho, že by sme ich vylúčili z toho súťaženia, lebo však zase budú musieť súťažiť, ale predtým sa to nemohlo. My sme to mali vymýšľať len s projektantami a projektanta peniaze neboli. A viete, na výkrese každá čiara drží. Len keď sa to postaví, či to bude držať, to nikto nevie. No. Asi tak sme dopadli s týmto chodníkom na teraz. Ale my tam máme vydané stavebné povolenie na tú stavbu. Ja stále hovorím, že hľadáme technické riešenie toho úseku, ktorý si myslím, že nezvládli ani projektant, ani ostatní, ktorí sa k tomu vyjadrovali, pokiaľ sme išli do stavebného povolenia. Takže... A ten problém v podstate dlhoročný spoluúčasť tých podnikov tam už nehrá rolu, to ste sa dohodli, hej? Už viete, ale aj spolu dlhoročný problém pre nás ani... Toto riešenie je absolútne nepriateľné. Absolútne nepriateľné, keby neviem, koľko sme tam spolufinancovali, pretože ja trvám na tom, aby to riešenie bolo také, aby fakt nám to nespadlo. Veď ja nemôžem sa správať tak, že teraz idú voľby, chytro nacapkajme tam volačo, aj možno nejaký chodník ako v korunách stromov sa robí, hej, a keď po voľbách padne, ale splnil som si niečo, veď ja chcem chodiť normálne po Žarnovici ešte o 15 rokov, až mi bude dopriaté a zdraví a aby mi tu nikto nenadával. Takže ja teraz už som možno aj viac stavebník ako primátor, pretože keď sme začali rozprávať nezávisle s dvomi, tromi veľkými firmami a s ich oddeleniami, ktorí skutočne sa potom budú môcť aj uchádzať v tej verejnej súťaži, oni potom hovoria, prečo to nerobíte takto, kto vám to povedal takto, no projektant, ktorého sme si vysúťažili. Ja aj tomu by som si asi nedal veľa naprojektovať, viete, a teraz keď sa rozprávate s tými ľuďmi,
Len my musíme objednávať aj projektanta a my teraz už pôjdeme možno s týmito pripomienkami za projektantom a teraz toto tu na projektor, pretože ja nechcem tvoje vymysly, ja chcem toto tu a dúfam, že aj tí dotknutí a správca cesty nič nebude namietať, pretože oni hovoria, toto treba riešiť inak, toto treba riešiť takto, netreba odkopávať, treba doložiť niečo, zasypať, sú prefabrikáty, poďme sa o tom zabávať nejako, aby sme prietočné množstvo, aby tá hydrogeológia, aj tá povrchová nám tam nejako fungovala, teda aj zrážkové povrchové vody, aby sme tam do budúce nerobili problém, aby to teleso tam stálo, aby treba... Lebo teraz to vyzeralo tak, podľa posledných vyjadrení, že dobre, vy spravíte 50-metrový múr, 5,5 metra hlboký, páženia pod cestou ďalšie za ďalšie tisíce. A keď to nebudete mať spojené, tak vám to takto odpadne. Sice cesta ostane, ale vám chodník padne. Takže správca bude spokojný, len vám chodník môže padnúť celý. Lebo nemali ste vyriešené nejaké koncové uchytenie toho obrovského monolitu, ktorý tam mal byť. A... Takže, aby som to uzavrel, my to určite postavíme. A tá spoluúčasť, ja už čakám, kedy tam už bude riaditeľ. Údajne je tam už nový nejaký konateľ firmy, lebo som mal informáciu, že len z holdingu a z predstavenstva holdingu bol vymenený ten pán, ktorý tam dlhé roky pôsobil, pán Šikabónek, s ktorým my sme viedli tieto rozhovory o finančnej spoluúčasti, ale už tam nie je a nie je tam ani pôvodný riaditeľ, pán Greč. Už je tam nový riaditeľ. A už je tam dokonca aj nový člen predstavenstva toho holdingu, doktora Grupa, ktorý vlastne nahradí toho pána, ktorého som spomínal v minulosti. Takže, až je to ten pán, čo mám z dnešného dňa informácie, tak v krátkej dobe ho oslovím, že teda v minulosti boli tieto veci, ale medzi tým my sa musíme pohnúť aj s týmto technickým riešením. Ja predpokladám, že v priebehu mája my sme mali hotové technické riešenie, zadanie pre súťaž, lebo tá súťaž bude musieť prebehnúť nanovo. Len nechám na nejaké technické riešenia, ale zo sumu sa ja nechcem hýbať. Dúfam, že sa nám to podarí. Keď, tak v nejakom priateľnom rozsahu, ale toto, čo bolo, že áno, spravíme vám to, my vám to bez problémov spravíme, ale o 100% chceme dodatok zmluve. No tak ja som povedal, tak toto páni ako nie. Potom sa nepodpíšem. Takže ľudia, ktorí možno len tak ako zahodili rukou, nevidia od toho, aké je to dneska veľmi komplikované, vyjadrovať sa, spoliehať sa na odborne spôsobilých ľudí, keď odborne spôsobili, vedia, nemôžem byť ani statik, ani hydrogeológ, ja nemôžem byť ani projektant, ja nemôžem sa vyjadrovať ani za správcu cesty. Ja sa snažím komunikovať s tými ľuďmi, s ktorými môžem dostať nejaké informácie, aby som ľuďom navrhol nejaké riešenie. Ale pre mňa 400 tisíc dať do chodníka, ktorý sa možno ukáže, že by sa dal úplne inak zhotoviť, no to nie som. Radšej počkám, lebo tie peniaze nie sú moje. Ja keď doma sa zle rozhodnem na prestavbe môjho domu, je to môj súkromný problém. Ale ja keby som sa zle rozhodol, ako naložiť s peniazmi týchto ľudí, tak to by som mal výčitky a možno, že aj tí ľudia by povedali, že takého človeka tam nechceme, radšej mohol si to dvakrát premyslieť, ako dať tam tak obrovské peniaze. Pretože to som odmietol, my sme komunikovali s hotoviteľom, no veľmi sa mu to nepáči, teda s existujúcim vysúťaženým subjektom ideme s tým, že písomne ho oslovíme. Môže sa uchádzať aj v novej súťaži, nič mu to brániť nebude, ale určite to nebude za 400 tisíc. Nemáme tie peniaze, ja skutočne musím s tými peniazmi narábať veľmi, veľmi zodpovedne, tak aby sa za také peniaze spravil oveľa viacej pre týchto obyvateľov a nie len možno jedna firma by bola spokojná, že bude mať takú zákazku bez ohľadu na to, že sa to dalo spraviť aj nejako ináč a neporovnateľne lacnejšie. Vrátim sa k tomu, keď budem mať trošku predstavu zase, o čom sa mám rozprávať. Takže také zoznámenie určite zabsolvujem s tým novým pánom konateľom tam a veľmi rád by som nadviazal na tie rozhovory, ktoré v minulosti sme mali s jeho predchodcom a dúfam, že to stanovisko nezmení, lebo myslím si, že tie firmy by nemali tu robiť len svoj biznis, ale mali by vedieť aj o tom, čo trápi týchto obyvateľov, pretože
tie peniaze, aj tých 200 tisíc, lebo niektorí zase poslanci sa vyjadrili síce nie verejne, ale no, stojí to vôbec za to. Veď tade chodia dvaja, traja ľudia. Ja si myslím, že keby tento chodník mal zabezpečiť bezpečnosť jednému človeku, ktorý môže byť ohrozený, alebo nebodaj by sa mu stalo niečo na tejto ceste, ktorá tam je, tak ľudský život je proste úplne iná kategória ako nejaká suma niekde. Je jednoducho nezaplatiteľný.